Slováci, Maďare sú na kope, že by videli aj ostatní, že jak sa majú kamaráti. Je tu priateľské prostredie, veľa kamarátov a myslím, že táto medzinárodná súťaž už dosiahla svoj cieľ, keďže je tu 13. ročník a strašne veľa je tu zahraničných hostí, turistov, ako aj súťažiaci. Pán Levkiu, šéf kuchár dnešnej akcie. Povedz si, čo ste všetko dávali do toho? Toto. To je tajom. Není tajom. No, čo môže nech prezradí, no? To je srnčie meso, paprika, peperóny a všetko možné, čo po gulášu ide, hej. Cibula. Biele víno. Aj do divinky, aj červené. Aj červené vínko, áno, no. Všetko. Takže. Krásne všetko pripravené. Pre vodičov, hej, motorových vozidel. Áno, to je zakázané. Nie, lebo víno sa vyprchá. Tak vodiči len červené víno môžu, lebo neukáže v krvi. My vieme, že vy obhajujete minuloročné prvenstvo, ste naozaj až taký dobrý v príprave týchto jedal z diviny. No, ja si myslím, že máme veľmi dobrý tým, ktorý vie variť. V Sirniku je gastronomia na vysokej úrovni a môžem sa popíšiť aj tým, že máme aj zvláštnu cenu poroty, ako aj tretie miesto a samozrejme aj prvé miesto. Farbu má krásnu. Je halasle. Korhej halasle. Ne, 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 ne. Ale papriky je tam dosť. Áno, áno, ale dobré, je veľmi dobrý halasle. Máte aj dobrú domácu špecialitu, sirnickú, akože sa volá? Ekürbisi, hej, po maďarsky a je to v slovenskej reči pálenka na rozbúrenie vola.